Ešte nikdy za 20 rokov slovenského parlamentarizmu sa s takouto eleganciou niekto nesprával v opozícii. Ešte nikto sa takto láskovo, pán Varga sa tam zajte, je to môj majetok. Videl som to už. Jako čo sa mi nepáčilo. Ako veľa ste pili? No je to z vás cítiť. Koľko ste pili? Ale prosím vás. Nepili ste? Nie. A čo je z vás cítiť? Lieky? Áno. Čo vám vadilo na tej makete? Poďte ešte sem.